Počas uplynulého víkendu si na svoje mohli prísť všetci nadšenci hokejbalu. Turčianske mužstvá sa predstavili hneď v 4 zápasoch. V sobotu do poludnia privítali Martinčania na palubovke športovej haly hráčov Pruského, ktorí sa vyznačujú výbornou defenzívou. Na toto boli ale zverenci trénera Petra Petráka dobre pripravení a viackrát dokázali nájsť dieru v obranných hradbách súpera. Zápas ani nestihol odštartovať a zásluhou Žimana Martinčania otvárali strelecký účet. V 7. minúte strelca prvého gólu nasledoval Štafen. Aj druhé dejstvo patrilo domácim hráčom, ktorí si v tejto časti pridali ďalšie 3 góly. Nariadené trestné strieľanie v 19. minúte zužitkoval Poliač. O necelé 2 minúty už Martinčania zásluhou Romančíka vyhrávali 4-0 a na 5-0 v 23. minúte zvyšoval Tupí. Krátko po odštartovaní záverečného dejstva už domáci vyhrávali o 6 gólov, keď sa nemýlil Bielený. Hráčom Pruského sa nakoniec podarilo prekonať domáceho Murčeka v bráne prvý a zároveň posledný raz až v záverečnom dejstve, keď mu čisté konto nedoprial Balga. Martinskí hokejbalisti sa tak po výbornom výkone naladili na zápas na druhý deň víťazstvom 6-1. Krátko po Martinčanoch sa na svojom ihrisku predstavili aj hokejbalisti v Rútockej Komety, ktorí privítali hráčov Považskej Bystrice. V Rútočania mali za sebou nie najlepší štart jarnej časti a práve v tomto stretnutí chceli smolu konečne prelomiť. Do zápasu vstúpili odhodlane s veľkým srdcom a to prinieslo svoje ovocie hneď v úvode, keď misky váh na svoju stranu naklonili hneď 3 presnými zásahmi. Do listiny strelcov sa postupne zapísali Filo, Čavajda a Junas. Hostia z Považia v prvej časti odpovedali len raz a v druhej 15 minútovke diváci gól nevideli. V záverečnej časti mali hostia pre seba až 4-minútovú presilovku, no tu sa im podarilo len znížiť na rozdiel jedného gólu. Víťazstvom 3-2 si tak Rútočania pripísali do tabuľky dôležité 3 body. Na druhý deň si mužstva súperov vymenili. Martinčania privítali Považsko-Bystričanov, kde vo vyrovnanom zápase museli o jeho definitíve rozhodnúť až samostatné nájazdy. V tejto lotérii sa šťastie napriklonilo na stranu hostí, ktorí zásluhou Rufatyho uzavreli na 4-3 v neprospech Martina. Ani Kometiaci nenadviazali na sobotnejšie víťazstvo a zo súboja Vrútky versus Pruske vyšiel lepšie súper. Hneď v úvode prvej časti Vrútočania prehrávali 0-2, no na obidva góly do konca prvej 15 minútovky odpovedali. Druhá časť ostala tak ako v sobotu bez gólov, no v záverečnej časti hosti aj s veľkým šťastím prekonali domáceho Bolibrucha a uzavreli na 3-2 vo svoj prospech. Dve kola pred koncom základnej časti sú Martinčania so 42 bodmi na druhej tabuľkovej priečke a Vrútkam s 30 bodmi patrí na teraz 6. miesto. Ďalšie kolo je na programe už tento víkend, pričom obidve turčianske mužstvá pocestujú do hlavného mesta. Martinčania si zmerajú sily s predposledným bratislavským Jokeritom a Vrútočanov vyzvú na teraz tabuľkovo 8 hráči mužstva LG Bratislava.